Je to Chevrolet Chevy 3100, rok výroby 1947, s nadstavbou Holmes 515e s výklopnými ramenami. Jaká je minulost toho auta? Že každý to historické auto má nějakou zajímavou minulost. Víte vy o minulosti tohohle kusu něco? Slúžilo na Miami. Na Miami, na Floridě. Na Floride, na Miami slúžilo. A jak se dostal do Evropy? Som ho kúpil asi mesiac dozadu. Přímo z Ameriky nebo z toho? Přímo z Ameriky. Přímo z Ameriky. Ja všetky vozím z Ameriky. Ja zastupujem firmu Miller Industry v Amerike, vlastne od začiatku výrobca Holmesu a týchto akože vlastne pre Európu mám zastúpenie pre najväčšiu spoločnosť na výrobu oťahoviek, takže sa mi to tak hodilo. Nakolik to tak vyšlo, jestli můžete říct, takové auto? Ono je ešte pred renováciou, ono sa musí porobiť, akože proste, ono to je v takom stave, aký je. Mám tam ešte jeden akože veľmi zaujímavý Ford T, rok výroby 1919, tak ten možno na budúce to už tu bude. Ford T, tak to bylo snad úplně první velkosériově vyráběný auto. Že? No, takže v podstate prvý bol Ford T v roku 1917, Ernestom Holmesom vyrobený, ktorý je v Chattanooga múzeum, Towing múzeum, a mne sa podarilo zohnať teraz rok výroby 1919 Ford T, takže ten je dosť na renováciu.